Buďte v obraze počas noci, ktorá ovplyvní životy všetkých Slovákov. Už 30. septembra od 21. sledujte naživo volebné štúdio Actuality.sk. Rozhovory s odborníkmi, exkluzívne prognózy výsledkov a živé vstupy našich redaktorov priamo z volebných centrál. Klikajte na Actuality.sk, kde nájdete všetko potrebné. Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Actuality.sk. Ekonomická výkonnosť prechádza v tomto a budúcom roku útlmom. Raz dopytu bude zasiahnutý tak doma ako aj v zahraničí. Výraznejšie oživenie ekonomiky očakávame až od polovice budúceho roka. Nižšia inflácia, postupne aj úrokové sadby by v tom mali čas čase prispievať k rastu ekonomickej výkonnosti v zahraničí. Domáca spotreba mala viditeľne rást vďaka vstúpajúcim reálnym zdám a už vení súkromných investícií. To je aktuálna septembrová prognóza rozpočtovej rady, alebo teda rady pre rozpočtovú zodpovednosť. No ale hlavnou témou bude takzvaná dlhodobá udržateľnosť verejných financií alebo to neslavne známe uťahovanie opaskov, o ktorom sa tu veľa hovorí, ale z pohľadu ekonomického odborníka, člena rozpočtovej rady, rady pre rozpočtovú zodpovednosť Martina Šustera. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak začal by som volebnou kampaňou. Andrej Danko chce stavať diálnice. Boris Kolár zase nakupovať zariadenia pre nemocnice, CTčka, magnetické rezonancie, neviem čo všetko možné. Takisto štátne byty stavať, poskytovať pôžičky. Robert Fico hovorí, že je konsolidácia maximálne 0,5%. Peter Pellegrini zase chce miliardu ročne dávať do regiónov na nejaké verejné investície. Ako sa vám to ako členovi rozpočtuje, rady pod tým damoklovým mečom toho, že vlastne už aj premiér, aktuálny premiér Ludovit Odor hovorí aj rozpočtová rada, že konsolidácia bude nevyhnutná. Počúvajú takéto reči? Ja myslím, že aj tí politici rozumejú tomu, že konsolidácia bude nevyhnutná iba to nechcú presne ukázať svojim voličom. A my sme začiatkom septembra vyzvali politické strany alebo budúcu vládu, ktorá vzíde z týchto volieb, aby sa pripravili na to, že ten rozpočet musí byť podstatne zodpovednejší, než ako ho máme nastavený teraz. A takisto hovoríme voličom, aby sa pýtali na to, ako tí kandidáti vo voľbách vedia financovať svoje sluby. Lebo samozrejme, že je ľahké v kampanii niečo slúbiť, či je lepšie, aby sme každý dostávali niečo viac ako voliči? Áno, ale k tomu by malo byť vždy povedané aj to B, že ako to chceme financovať. Prejdeme, že to ale aby sme si zaramcovali niektoré aktuálne čísla, tak ten rozpočet sa prognozuje, že budeme mať tých 5,5 deficitu, ale už sa objavili také informácie od Ivana Mikloša, že údajne keď sa dostavil ten rozpočet, tak je tam sekera až 9 miliard. Tak to, to, sú, to, sú, asi rôzne veci. Keď hovoríme o rozpočte na tento rok, my očakávame deficit 6% hrubého domáceho produktu, čiže to je asi 7 miliárd a na budúci rok očakávame deficit asi tých 5,5%, čiže to je nejakých 7 miliárd, pokiaľ tam nebudú ešte úsporné opatrenia. A keby sme išli do toho scenára vyrovnaného rozpočtu, tak oproti tomu, že teraz očakávame, že bude deficit asi 7 miliárd, tak neznamená to, že rozpočet musí ušetriť iba tých 7 miliard, pretože keď znížite výdavky o 7 miliard, tak je to tzv. negatívny dopytový impuls, čiže celá ekonomika sa dostane do recesie, čiže tým, že znížite výdavky, kvôli recesii v ekonomike aj vy zbierate menej na daniach tým pádom, ak chcete znovu obnoviť to, že máte vyrovnaný rozpočet, musíte ešte viacej šetriť a týmto sa dostaneme k tomu, že by sme museli nakoniec šetriť až nejakých 9 až 10 miliárd, ale to už je aj po započítaní všetkých druhotných alebo treťotných efektov, čiže to je vlastne ten rovnovážny stav. Ale k tomu treba dodať, že ten vyrovnaný rozpočet s najväčšou pravdepodobnosťou nebude zostavuje ho vláda len, pretože je to povinnosť a je to žiaľ aj dôsledný dôsledok toho, že predošlé vlády sa nejako nepripravovali na to, že sa dostávame do tejto situácie. Čiže dnes sa nám zdá, ako keby vyrovnaný rozpočet bolo niečo úplne katastrofálne. V každom prípade on teda vlastne vyplýval z zákona o rozpočtovej zodpovednosti. O tom sme sa vlastne bavili ešte, keď ste tu boli mojim hostom v maji, 4. maja, ak si dobre pamätám. To bol zrovna deň, keď prišiel ďalšie pásmo tzv. dlhovej brzdy. Vtedy ste hovorili, že potrebujeme konsolidovať 6 miliard. Že to proste musíme nájsť. Uplynuli nejaké mesiace, poslanci sa nám trošku roztatárli v tom parlamente, on sa to dobre predáva, že 200 eur na dieťa a ďalej a ďalej a tak ďalej, on sa to nabaluje. A teraz skúsme to zaramcovať pre toho bežného poslucháča, aby tomu rozumel, čo to znamená tá konsolidačná sekera. Pretože napríklad Andrej Danko hovorí, že čo ja viem, že vo Francúzsku to majú, viac, sú viac zadlžení, Japonci to je známe príklad, že sú viac zadlžení, o Spojených štátoch ani nehovorím, a že prečo by sme mali zrazu šetriť a uťahovať opasky a okrať občanov ich sociálnu úroveň, keď predsa na tom nie sme tak zle. Tak sme teda na tom zle a ako vlastne zle na tom sme? Tri veci poviem, čiže oproti tomu, čo som vám hovoril v máji, tak medzi tým parlament prijal ďalšie rôzne najmä navyšovania výdavkov, čiže náš aktuálny odhad je, že oproti tomu, aby bol rozpočet bezpečný, tak to šetrenie by malo mať objem asi 7,6 miliardy, čiže nejak za toho pol roka sa to zvýšilo o viac ako miliardu. Druhá vec, proti tomu, ako sú na tom iné krajiny. Je pravda, že slovenský dlh je necelých 60 hrubého domáceho produktu, to je tesne na hranici európskych pravidel, je to vysoko už nad hranicou našich domácich pravidel, ktoré berú do úvahy to, že Slovensko nie je taká stabilná a bohatá krajina ako povedzme Francúzsko alebo Taliansko alebo Belgicko, ktoré majú vyššie dlhy, ale najmä ten rozdiel medzi nami a týmito ostatnými krajinami je, že oni majú síce vysoké dlhy, ale buď ich postupne znižujú, alebo ich aspoň udržiavajú na rovnakej úrovni. Kým my nielenže máme dlh, ktorý už na naše pomery je pomerne vysoký, ale pridávame k nemu každý rok z deficitu ďalších 6, 7, 8 miliárd, lebo budeme to k nemu pridávať. Čiže preto je tá situácia nebezpečná nielen kvôli samotnej výške dlhu, ale najmä kvôli tým deficitom, ktorý ten dlh veľmi, veľmi rýchlo zvyšujú. Ešte by som doplnil, že možno aj ten roz tak klasicky príklad hovoríme Japonsko, kde je síce ten štát predlžený, použijem tento termín, ale najmä voči samotným Japoncom a japonským firmám, kdežto my, aby sme to dali na tú úroveň, ktorú by mohol pochopiť každý ten poslucháč, teraz sa veľmi rieši úrokové sadzby hypoték. Išli hore, ľudia to hneď cítia. No a my ako štát žijeme tiež na finančných trhoch, každoročne viackrát za rok vydávame rôzne emisie dlhopisov, 10-15 ročných a tak ďalej. A to má nejakú cenu, nejaký úrok. Dneska aktuálne je to cez 4%. Mimochodem, koľko nás vlastne stojí obsluha toho? Toto dlhu ročne. A druhá vec je, že či tomu skutočne politici rozumejú, lebo nedávno napríklad Boris Kolár rozprával, že sme si požičiavali vlastne za nulu, že nás to nič nestojí, pričom sme si požičovali za 3-4%, čo tak 4 miliardy ročne. Tá obsluha štátneho dlhu bývala asi 1 miliarda eur a my očakávame, že to stúpne ku nejakým 3-4 miliardám, čiže znovu... Len úroky. Ej, čiže sú to náklady dodatočné, povedzme 3 miliardy eur, ktoré by sme inak mohli využiť na niečo produktívnejšie a nie len na udržiavanie úrovne štátneho dlhu. Je pravda, že dlhú dobu boli úroky veľmi nízke a ako by sme si na to zvykli, tiež celkom šikovne agentúra na riadenie dlhu si požičala za tieto nízke úroky, takže teraz... Dobre Áno, čiže, čiže teraz máme pomerne veľkú rezervu hotovosti, čo je dobré, čo bol šťastný krok, ale do budúcna všetok tento dlh sa už bude refinancovať za úroky okolo 4%, čiže keď to budeme tlačiť pred sebou, tak si musíme uvedomiť, že kde sú tieto náklady. Ale ešte ste mi nedali dohovoriť ten môj tretí bod, čo som chcel povedať. Že voči komu alebo voči čomu je ten dlh, že kde je tá spravodlivosť a tu hovoríme o medzigeneračnej spravodlivosti. Čiže keď niektorí politici vravia, že chceme si viacej dopriať, lebo sa to teraz dá financovať, to znamená, že to bremeno splácania dlhu nechávame našim deťom alebo prípadne našim vnukom. A teraz je otázka aj, že keď politici povedia, že my si zaslúžime vyššie dôchodky alebo vyššie sociálne dávky, alebo si zaslúžime nižšie dane, tak či to zároveň znamená, že naše deti si nezaslúžia taký štedrý sociálny systém, alebo či si naše deti zaslúžia byť zdanené viacej ako my, aby ten dlh splatili. Ej, a tie peniaze sa neberú len tak z ničoho, každý dlh jedného dňa bude treba splatiť a my sa snažíme pozerať na túto medzigeneračnú spravodlivosť a na to, čo je nielen bezpečné, ale aj čo je spravodlivé nechať tým ďalším generáciám. Opäť, keď to po, skúsim zjednodušiť, aby som tomu rozumela ja, inými slovami, proste to je niečo, keby dedič, zanechal svojim deťom veľa dlhov z hazardu a to bolo súčasťou toho dedictva. Ale keď sa vrátim na tie trhy, veľmi sa tu začína skloňovať slovo grécka cesta, dokonca ho použil aj premiér Ludovít Odor, tak sa opäť vráťme na tie trhy, že aby sme jasne pochopili. Znamená to teda, že vlastne my si ako štát tými dlhopismi požičiavame na medzinárodných trhoch a nejde tak ani o to, že akú absolútnu výšku dlhu máme, ani aké percento splňame a či to je v súlade s nejakými európskymi kritériami. Ale čo na to hovoria veriteľia, teda všelijaké tie obrovské fondy, ktoré vlastne ten dlh, tie emisie, naše slovenské štátne emisie kupujú a tú dôveru a nedôveru vyjadrujú v tých úrokových percentách. Chápem to správne? A správne. A sú za tým dve veci. Jedna vec je, že aká je tzv. absorčná schopnosť toho trhu, že predsa len Slovensko je malá časť celého finančného trhu a častokrát sme vnímaní ako súčasť strednej Európy alebo súčasť Eurozóny. Čiže ak zrazu z roku na rok sa chceme financovať podstatne viac než v minulosti, tak tie veľké medzinárodné banky na to nemus nemusia byť zvyknuté. Oni majú vyčlenené, ja neviem, že 1% portfólia sa investuje je do stredoeurópskych krajín a keď zrazu Slovensko by chcelo sa financovať dvakrát viacej, tak pre tie banky nie sme možno až takí dôležití, aby na to pozerali až tak podrobne a povedali si, že aha, no dobre, tak chcú viacej, trošku viacej sú ochotní za to zaplatiť, tak dáme tam tie peniaze. Naopak oni častokrát sa na to môžu pozrieť zjednodušene, že aha, oni potrebujú viacej peniazy, je tam niečo podozrivé, lebo doteraz vždy potrebovali menej. Mimochodom však vlastne to bolo aj krátko po pandémii, keď sa Slovensku nepodarilo umiestniť všetky všetky dlhopisy, ktoré vydalo. Už to bol možno prvý signál a teraz sa postupne prehúpavame do tej ďalšej, ďalšej roviny a vrátim sa k tomu, že politici tomu rozumejú podľa vás, ale nechcú o tom veľmi hovoriť. Naozaj si myslíte, že tomu rozumejú, lebo potenciálny premiér Robert Fico, a nechcem teraz ísť po jednotlivých menách, aby som nebol nespravodlivý, ale hovorí, že maximálne pol percenta konsolidácie. No už všetci ekonomickí odborníci hovoria, že minimálne percento bude treba, ak nie viac. Čiastočne by som to bral aj do, ako dobrú správu, že väčšina lídrov relevantných politických strán rozumie, že treba konsolidovať a fakt je, že veľká časť z nich to spomína tak, že dobre toho pol percenta, čo hovoria ako minimum aj naše pravidlá, aj európske pravidlá. A, um, je to, je to asi skôr tým, že aký je ten dopyt od voličov, že voliči chcú počúvať skôr tie sľuby a nechcú počúvať o tom o uťahovaní opaskov. Že by ho to vlastne mohlo politicky zničiť alebo poškodiť, keby začal rozprávať, že to, čo Ivan Mikloš kedysi, si, že uťahovanie opaskov? Nie, ja si skôr myslím, že jednoducho vidia, že v tej politickej súťaži teraz pár dní pred voľbami asi ťažko prísť a povedať tomu voličovi, že my vám nič nesľubíme, alebo nie je z čoho rozdávať. A teda povedia, že dobre, tak budeme šetriť len tak mierne. A možno po voľbách prídu a potom trochu otočia uh, uh, ten narratív a povedia, že no chceli sme šetriť len málo, ale ukázalo sa, že je to oveľa horšie, než sme si mysleli a treba šetriť viac. Takže na to by sme ako voliči mali byť nejako nachystaní a možno im to aj trošku odpustiť, keď povedia, že no ukázalo sa, že tá situácia je horšia, než sme si mysleli. V skutočnosti tá situácia už teraz vieme, že je pomerne zlá a že šetriť bude treba. Hovoríte... Len, si to nejak, len si to nejak nechceme priznať. Hej. Ani, ani tí politici nám to nechcú priznať, ale teda ani my, voliči, nechceme počúvať tie zlé správy. A asi je to, asi je to v konečnom dôsledku naša chyba, že nechceme počúvať zlé správy a že aké, akéhokoľvek posla zlých správ, tak uh, potrestáme toho posla za to, že nám tú zlú správu hovorí a nie, že by sme sa zmierili s tým, že takáto je situácia a potom začali konať. No, možno je to rozmezdanosť tej nárokovej mentality, ako sa tomu zvykne hovorí ale keď sa vrátim k tomu, aká je tá situácia zlá. Skúsme si to namodelovať, ja neviem, napríklad Andrej Danko by chcel stavať diálnici, nejakú infraštruktúru, alebo ja neviem, niekto iný, nejakú iný typ verejných výdavkov, telocvične a školy a univerzitný kampus a tak ďalej a tak ďalej. A chcel by si požičať na tých finančných trhoch, lebo sme stále ekonomika alebo štát, ktorý je permanentne v deficite od svojho vzniku. Tak čo sa môže stať? Môže sa stať to, že Pokúsi sa to štát financovať cez nejaké dlhopisy, zistí na tých trhoch, že ich nikto nechce, alebo ich chce za nejaký veľmi vysoký úrok a zrazu z tej ceny diálnice, ja neviem, miliarda môže s tými úrokmi stať 3 miliardy, alebo ako si to máme predstaviť? Aha. Ešte asi pred dvomi rokmi si Slovensko požičiavalo len mierne drahšie než Nemecko. A čo sa stalo za vlastne medzi, povedzme, februárom minulého roka aj v reakcii na ruskú inváziu na Ukrajinu, aj na to, že sa začali zvyšovať úrokové sadzby v celej e, eurozóne, ale popri tom tie slovenské úrokové sadzby rástli skoro najrychlejšie medzi tým. Takže preto dnes si my požičiavame za sadzby um, už niec okolo tých 4%. A vlastne sme sa dostali na úroveň Grécka. Keď si to porovnáte, tak ešte naozaj, že pred rokom rozdiel medzi našimi a nemeckými dlhopismi bol nejakého percenta. A dnes rozdiel medzi našimi a nemeckými dlhopismi je 1,5%. A to už je skoro rovnako ako, ako Grécko. Boli dva dni, keď to bolo úplne rovnako keď som to Grécko, hovoríte teda o aktuálnom Grécku a to si prešlo teda akože výrazne ozdravným procesom, kde sa im jednoznačne krátili penzie, platy, škrtalo sa v štátnej správe, to znamená prepušťalo, vyhadzovalo sa to. Toto môže prísť aj sem na Slovensko, ak budeme takto pokračovať? Áno, o Grécku treba povedať, že to už nie je to Grécko, ktoré si my predstavujeme, že to je také rozšafné Grécko, ktoré rozdávalo, sľubovalo a popri tom falšovalo štatistiky medzi rokmi povedzme 2012 keď, alebo 2012 až 2014, keď sa oni dostali do bankrotu a dneškom Grécko prešlo veľmi prísnymi reformami a to povestné úťahovanie opaskov to tam už prebehlo. A dnes v skutočnosti je Grécko krajina, ktorá za posledných 10 rokov prijala možno najviac refóriem, mnoho z nich bolestivých, ale v súčasnosti je to krajina, ktorá rastie rýchlejšie ako my a vidíme, že aj získala dôveru investorov, minimálne takú ako Slovensko. A dnes grécka perspektíva je pomerne slušná. Ich, ich dlhodobá udržateľnosť verejných financií aktuálne je výrazne lepšia než Slovensko. Sice majú vysoký dlh, ale majú podstatne nižšie deficity a perspektíva toho dlhu o 10, 20 alebo 30 rokov je lepšia než Slovenska. Nehovorí to o tom keď sa povedzme vrátim aj do nejakej Argentíny, ktorá si prešla niekoľkými štátnymi bankrotmi, že možno toto je jediná cesta ako toho chronického požičiavača vyliečiť, že musí padnúť, tak povediať, ako sa tomu hovorí, že na hubu. potom prídu tí veriteľe a povedia mu, ako kedy si ten Washingtonský konsensus, tak to bude a namalujú nám ráde, rázne škrty. Ja si nemyslím, že to je jediná cesta. Je to jedna možná cesta a videli sme napríklad na tom Grécku, že dá sa ísť aj takto, ale nezabudnime na to, že to je veľmi bolestivá cesta a že ten život v Grécku ja viem, medzi rokmi 2012 a 2018 bol mimoriadne ťažký. Aj ľudí odišlo. Aj, aj potom počas covidu. Hej, že keď ostatné krajiny počas covidu veľmi silno pomáhali ekonomika a zachraňovali ju, tak to Grécko na to nemalo, lebo bolo na hrane svojich fiskálnych možností. A tu treba povedať, že aj Slovensko malo výrazne menšiu pomoc než európsky priemer počas covidu, pretože na začiatku covidu sme si zrazu pár mesiacov nevedeli na finančných trhoch požičať a preto sme sa toho zlakli a tá covidová pomoc bola menšia. Ale stále, stále verím tomu, že je tu tá racionálna alternatíva, že nebudeme čakať, kým sa ten domček z kariet zosype a finančné trhy alebo Euroval alebo Medzinárodný menový fond nás prinútia si veci upratať, ale že si to upracujeme sami, a máme za posledných možno 100 rokov mnoho príkladov, kde Slovensko alebo Československo, ktorého sme boli súčasťou, sa v skutočnosti zachovali veľmi zodpovedne. Napríklad po Prvej svetovej vojne, po vzniku Československa sme boli jedinou krajinou v regióne, ktorá mala prebytkové rozpočty a ktorá nezažila hyperinfláciu. Všetci naši susedia úplne každý jeden. Od Nemecka, Rakúska, Maďarsko, Polsko aj Ukrajina všetci zažili hyperinfláciu. Len my sme mali v skutočnosti menu, ktorá sa aj voči doláru zhodnotila. Potom po druhej svetovej vojne sme tiež boli jedinou krajinou, ktorá splatila všetky svoje vojnové pôžičky a pritom napríklad to, čo na nás Rusi alebo sovietský zväz síce náš spojenec, ale aj tak veľmi tvrdo uvalil splácanie pôžičiek za tú tzv. pomoc, ktorú nám dali počas vojny, to všetko Československo splatilo. Takou zlou spomienkou je menová reforma z 56. kde štát obral vlastných občanov o úspory, ale voči zahraničiu sa ďalej tie záväzky splácali. Znovu v roku 1990 alebo 1993 po vzniku Slovenska sme vždy splácali všetky svoje dlhy a tiež v začiatkom tých 90. rokov. Sice sme mali jeden rok, keď bola inflácia 20%, ale okolité krajiny postsocialistické mali infláciu v stovkách alebo v tisícoch percent a my nie aj tie rozpočty sme udržali ako tak rozumne, kým napríklad Polsko v 90. rokoch zbankrotovalo a Maďarsko tomu bolo tiež pomerne blízko a vyriešilo to veľmi vysokou infláciou. Takže keď boli naozaj že ťažké časy, tak sme si ako Slováci vedeli utiahnuť opasky a ukázali sme sa ako zodpovedná krajina, ktorá myslí na tú budúcnosť. Len čo si myslím, že je racionálne, je nečakať až do toho posledného momentu a nezačať šetriť tesne pred tým, než sa to úplne zosype, ale pripraviť sa na to vtedy, keď už vidíme, že to je nevyhnutné a teraz, teraz jasne vidíme, že to je nevyhnutné. Keď hovoríte o tom časovom rámci, a mimochodom, keď hovoríte o tej inflácii, to je zase otázka kontextu, čo to znamená vysoká. Áno, máme povedzme, že dvojnásobnú ako, ako mnohé krajiny v Európskej únii. Na druhej strane, keď sa pozrieme do Turecka, tam je niekoľko desiatok percent, tam sa požičiava za 30 percent to si ešte pamätám zamečiara. Koľko teda času máme na nejakú zmysluplnú konsolidáciu, lebo tam niektoré tie údaje sa začínajú rozchádzať. Minister financí, pán Horváth, hovorí a premiér, že 0,5%, potom 0,8%. Vy ste hovorili, že máme niekoľko rokov. Čo to znamená tá časová os? Že kedy je treba začať s konsolidáciou a kedy by bolo už akože neskoro? Znovu je otázka, že ako rozumne, racionálne a tým pádom efektívne k tomu chceme pristúpiť. A teraz skúsim načrtnúť tie mantinely, keby sme nerobili vôbec nič, čiže keby sme zostali pri súčasnom nastavení aj príjmov, aj výdavkov štátneho rozpočtu, tak odhadujeme, že máme asi tak 10 rokov a potom aj tí zahraniční investori prídu a povedia, že my vám už ďalej nepožičiame. Banko štátu. Áno, lebo tí, tí zahraniční investori, tí nám síce teraz požičiavajú s väčšími prírážkami než v minulosti, ale oni stále nejako predpokladajú, že budeme rozumná krajina, ktorá si ten svoj dom dá trošku do poriadku. A teraz ak budeme len postupne to vylepšovať, tak sa ten priestor tých desiatich rokov možno trošku predloží, ale ak to chceme dostať že na naozaj úplne bezpečnú úroveň, tak tá úroveň konsolidácie je v konečnom dôsledku nejakých 7 až 8 miliárd a pokiaľ by sme to rozložili do niečoho, čo je znesiteľné, čo je podľa môjho názoru okolo 1% ročne, Takým nazbierate 8 miliard dokopy, tak to je na 8 rokov. Hovoríte, že znesiteľné, to znamená, že keby povedzme prišiel niekto a povedal by ako ten vyrovnaný rozpočet, že teraz si utiahneme opasky o 4-5 miliard, tak vlastne zadusí ekonomiku je to kontraproduktívne, hej? Presne tak, lebo za prvé teda také zníženie dopytu je naozaj obrovský šok a vieme aj z minulosti, že keď napríklad zvýšite nezamestnanosť z roka na rok na dvojnásobok, tak potom veľmi dlho trvá, kým sa tí ľudia znovu zamestnajú a mnohí z nich si medzi tým odvyknú od práce, zvyknú si na nejaké tie dávky alebo na nižšiu úroveň. Kvalifikáciu. Stratia kvalifikáciu. kvalifikáciu. Takže je oveľa lepšie, povedzme, dávkovať to postupne a tí ľudia potom nebudú niektorí nezamestnaní dva roky, ale budú nezamestnaní 3-4 mesiace a medzi tým si nájdú novú prácu. Čiže to je jeden dôležitý aspekt a druhý je ten, že keď musíte robiť tú konsolidáciu rýchlo, nárazovo, tak musíte do toho zahrnúť drahé a bolestivé nástroje len preto, aby to bolo rýchlo. Kým, keď to vieme rozložiť na dlhšiu dobu, tak si vieme pozrieť, že napríklad, čo je pre nás škodlivé a naozaj si myslím, že veľmi škodlivé by bolo šetriť na vzdelávanie alebo na výskume, že tam by sme šetriť nemali. A môžeme si pozrieť, že sú možno ministerstva, ktorým nechceme škrtnúť vôbec nič a sú iné ministerstva, kde môže, alebo iné rezorty, kde môžeme škrtnúť viacej, než je priemer. Môžeme upraviť niektoré dane, ktoré sa nedajú zmeniť z roka na rok a taková asi najjednoduchšou na je dan z nehnuteľností, kde na to, aby sa zvýšila, tak potrebujeme si vybudovať aj databázu cien nehnuteľnosti, ktorá zatiaľ nie je v dobrom stave, čiže to potrvá nejaké možno 2-3 roky a až potom vieme na základe toho výrazne zvýšiť danie z nehnuteľnosti tak, aby sme nezaťažili ľudí, ktorí možno bývajú v nehnuteľnostiach, čo na prvý pohľad sú to väčšie domy. alebo... to nejaký penzista, ktorý býva, povedzme, ale nie je schopný z toho penzie si zaplatiť. Áno chcete povedať vlastne, že to obdobie tzv. nízko vysiaceho ovocia, že teda ako kedysi to bolo, že 10% každé ministerstvo škrty a takéto plošné škrty, to už máme asi za sebou, to už asi veľmi nejde, čo vy dojde odtiaľ. Musíme ísť na to sofistikovanejšie a to si žiada čas. Presne tak. A napríklad, a to je to, možno to najhoršie šetriť, že 10% každé ministerstvo, ten správny postup by bol urobiť personálny audit na každom ministerstve a každý z nás je presvedčený, že na tých ministerstvách a obrovská prezamestnanosť. Ale potom, keď prídete na konkrétne ministerstvo, tak zistíte, že napríklad nám stála reforma zdravotníctva kvôli tomu, že na ministerstve zdravotníctva chýbalo možno 5-6 analytikov, ktorí by pripravovali lepšie ocenenie výkonov nemocníc. Keď začnete len tým, že škrtnete 10 na každom ministerstve, tak to môžu byť práve takíto ľudia, čo tam chýbajú. Správny postup by bol urobiť na tých ministerstvách personálny audit, ale tiež tie kvalifikované auditorské firmy, tak tých nie je nekonečný počet, že by sme vedeli urobiť audit na všetkých ministerstvách naraz. Takže treba ísť rezort po rezorte a nejakú chvíľu to bude trvať, kým prejdeme celou štátnou správou. No a to už nehovorím o tom lobingu, ktorý potom vedie k tomu, že v každom okresnom meste musí byť nemocnica a neviem čo všetko ostatné, ale to už je iná téma. Strana SAS a špeciálne Richard Culik chcú ísť na to takým bláfákom, že my z tých dlhov vyrastieme. Tak ja si ešte pamätám také rasty ekonomiky, že 10 ani viac percent, ale to už je pekne dávno. A čím je tá naša ekonomika sofistikovanejšia, tak tým ťažšie sa dosahujú takéto vyššie rasty. Už veľmi niekde dosahovať takéto vysoké čísla. Navyše z Nemecka hlásia, že sa možno blíži obdobie ochladenia, možno až recesie. Čiže aj vy prognozujete, alebo čo som čítal nejaké, že do 3%, že 2-3%, to asi neznamená, že s dlhou takýmto tempom vyrastieme. Čiže toto nie je cesta? Zatiaľ Slovensko nemá taký rastový potenciál, aby sme sa na toto vedeli spolahnuť. Prvé, čo treba povedať, je, že z hľadiska našej budúcej životnej úrovne naozaj hospodársky rast je to najdôležitejšie. Hej, môžeme sa snažiť robiť nejaké drobné zefektívnenia, môžeme zvyšovať spravodlivosť, môžeme vylepšovať sociálny systém, ale v čase, keď povedzme my dvaja pôjdeme na dôchodok o 20 alebo 30 rokov, tak to kľúčové pre výšku našich dôchodkov je, ako dobre vie Slovensko ekonomicky rásť. Popri tom bledne skoro každá iná hospodárska politika. Problém je, že my nevieme presne, čo spraviť, aby naša krajina rýchlo rástla. Podarilo sa nám veľmi úspešne, sa nám podarilo na prelome tisícročí alebo možno do toho roku 2008 rýchlo rásť ale ten potenciál, ktorý sme mali vtedy, alebo ten náš rastový model sa vyčerpal a teraz nám nie je úplne 100% jasné, čo treba spraviť, aby sme obnovili tie tempá rastov, čo sme mali vtedy. Asi to ani celom svetu vlastne nie je jasné, však o tom to je, že čo bude tým vynálezom, ktorý, alebo sektorom, ktorý poutiahne vlastne svet, alebo Európu. V konečnom dôsledku podstata hospodárskeho rastu sú nové vynálezy, sú technologické zmeny, sú nové poznatky a a z princípu veci, ktoré teraz ešte nevieme a chceme ich objaviť, je to niečo neznáme a teda ťažko rozumieť tomu, čo sú tie veci, ktoré ešte dnes nevieme a ako ich zistiť, ako sa dostať k tým novým objavom. Vieme niektoré základy, že treba investovať do výskumu a vývoja, do vzdelania, do nových technológií. Vieme si asi typnúť, že podstata bude niekde v umelej inteligencii, v biotechnológiách a podobne. Ale, ale v skutočnosti sú to komplikované veci a keď si to rozmeníme na drobné, tak na to, aby sme sem prilákali kvalitných výskumníkov, tak nestačí len mať dobrú univerzitu, ale treba možno mať aj príjemné životné prostredie, aj dobré nemocnice, aj povedzme aj tie dobré krčmy, kde tí výskumníci večer si pôjdu sadnúť a zabaviť sa, čiže je to nakoniec o množstve detailov, ktoré do seba musia zapadnúť a na niektorých z nich pracujeme a táto krajina sa zlepšuje, ale mali by sme sa zlepšovať rýchlejšie než okolité krajiny, aby sme v konkurencii s nimi prilákali tieto talenty a e, zlepšili náš výskum. Toto nie je jednoduché. Keby to bolo jednoduché, keby sme vedeli lusknutím prstov zrazu zdvojnásobiť náš ekonomický rast, tak samozrejme, že by sme to chceli spraviť, ale... To nie je navrtať e, ropu, hej. Ej, ako nie, nie, nie je to také, že by sme presne vedeli, čo spraviť a len pustili ten kohútik a zrazu sa ekonomika rýchlejšie rozbehne. No a popri tom treba povedať, že aj keby sa nám podarilo dosiahnuť oveľa vyšší hospodársky rast, tak to nás nezbaví toho dlhového problému. Ten problém to zmierni, ale popri tom, že ak by sa nám aj podarilo dosiahnuť hospodársky rast vyšší než teraz očakávame, tak to znamená, že musia rast mzdy, lebo aj hospodársky rast bude založený na tom, že sa zvýši produktivita, čiže sa zvýšia mzdy, budeme mať kvalifikovanejších zamestnancov, po zvýšení miest sa zvýšia aj dôchodky, potom sa zvýšia aj sociálne dávky, aj štát bude musieť platiť vyššie mzdy, čiže tie deficity štátneho rozpočtu sa nerozplynú len tak a stačí sa pozrieť na krajiny, ktoré sú oveľa bohatšie ako my a nevyrástli z tých dlhov. Hej? Pozrite sa na Francúzsko, pozrite sa na USA. Taliansko. Ale, áno, alebo aj Taliansko, hoci Taliansko už nie je až o toľko bohatšie ako my. Alebo Nemecko. Ale sofistikovaných technológií. Že, že, jednoducho máme tu príklady krajín, ktoré sú výrazne bohatšie ako my a takisto majú vysoké dlhy. Čiže len väčším hospodárskym rastom sa problémov vo verejných financiách nezbavíme. Hovoríte, ten väčší hospodársky rast, tam sa chytím toho, že vlastne nevieme, ale už tu máme zase celý segment politikov, ktorí idú tzv. keynesianským modelom. To znamená, že veľké, to je ten New Deal Rooseveltov, veľké verejné investície. Andrej Danko chce stavať stále diálnice, to počujeme stále. Peter Pellegrini zase chce rovnocennosť regiónov, keď to nazveme takto, to znamená investovať do regiónov. A opäť to je vlastne to hrubé železo -betón, toto nám pomôže, toto sú neveľmi tie sofistikované technológie, mne to tak príde. Ten čisto keynesianský impuls do ekonomiky, čiže to, že štát viacej minie, to má byť počas krízy. A to sme veľmi správne urobili aj počas koronakrízy, aj teraz počas energetickej krízy, ale nemôžete to robiť stále. Čiže to je ako keď si dáte kávu, keď ste unavení. Ak si dáte kávu iba vtedy, keď ste unavení, tak chvíľu vládzate viacej, ale keď už pijete 6 káv denne, každý deň, bez prestávky, tak už vám tá káva nejako nepomáha. A navyše ešte za úročenie vyše 4 Čiže správna keynesianská politika, a to Keynes veľmi zdôrazňovala, nejako sme si to možno nezapamätali všetci, je, že počas ťažkých hospodárskych situácií má štát krajinu podporiť, má zvýšiť výdavky, ale zase počas dobrej ekonomickej situácie má štát šetriť, má splatiť tie dlhy a dokonca počas dobrej situácie by sme mali mať prebytkové rozpočty, aby sme sa pripravili na tie ťažšie časy, ktoré skôr či neskôr prídu. Len Slovensko ešte nikdy v histórii nemalo prebytkový rozpočet. Vždy, úplne vždy sme mali deficity. Že ak chceme mať nesiansku politiku, a to naozaj chceme, chceme byť pripravení na to, že keď prídu ťažšie časy, aby ten rozpočet mal rezervy a vedeli sme ich použiť, tak práve na to sa musíme pripraviť teraz, keď už prichádzajú tie lepšie časy. A to si treba uvedomiť, že prešli sme v krátkom slede po sebe dvomi výraznými krízami a teraz je ten čas splatiť dlhy, ktoré sme si počas tých kríz narobili a pripraviť si rezervu aj na nejakú budúcu krízu, ktorá skôr či neskôr bude. Hovoríte, prichádzajú lepšie časy, aj to prognozujete v tejto septembrovej prognoze, že aj tu konca tam hovoríte aj aktuálne o náraste reálnych platov, ale pri tých správach z toho Nemecka nehrozí nám a tom zvyšovaní úrokov, čo je vlastne boj s infláciou, nehrozí nám taká tá smrteľná kombinácia, že inflácia a recesia stagnácia, tak stagflácia, že proste Európa zase zamrzne v tom ekonomickom raste? V tom našom základnom scenári to tak nie je. Európa ako celok už je na tom pomerne dobre, čo sa týka inflácie a už vlastne v priebehu tohto roka by inflácia v eurozóne mala klesnúť k cieľu okolo 2%. Na Slovensku očakávame, že to potrvá ešte ďalší rok, keďže u nás tá inflácia je vyššia aj kvôli tomu, že sme bližšie k Rusku, aj kvôli tomu, že náš regulačný mechanizmus pre energie je podstatne prísnejší, ale má tiež väčšie oneskorenia. Čiže u nás tú infláciu, čo sa bude začínať dvojkou, očakávame až niekedy v roku 2025. Ešte aj budúci rok bude tá inflácia vyššia. A takisto od roku 2025 očakávame hospodársky rast okolo 3%, čo je teraz asi to najlepšie, čo môžeme očakávať. Tie rasty 5 až 6% sa len tak ľahko nevrátia a 3 je asi ten náš potenciál, čiže naozaj to sú už tie dobré časy v tom, v tom možno novom svete, v ktorom žijeme. A čo je možno tá najlepšia správa v tom celom, je, že nezamestnanosť, ktorá je teraz okolo 6%, by mohla do konca našej prognozy, čiže to je o 4 roky, klesnúť k 5%. A takú nízku nezamestnanosť Slovensko ešte nikdy nemalo. Možno si pamätáte, že sme mávali nezamestnanosť 18-20%, takže teraz už 6% je jedna z najnižších, ktorou máme. A ak sa dostaneme na tých 5, tak to je naozaj úplne rekord čiže ten trh práce je pomerne dobrý a nezamestnaní ľudia si teraz dokážu relatívne rýchlo nájsť prácu. Koncom budúceho roka už očakávame, že rast miest bude rýchlejší než inflácia. Rast čistých príjmov domácnosti už tento rok bude rýchlejší než inflácia, pretože keď do toho započítame napríklad dôchodky, detské prídavky alebo daňový bonus, tak po zarataní týchto vlastne štátnych impulzov už teraz príjmy domácnosti porastú rýchlejšie než ceny. Keď ste spomínali tú našu vysokú infláciu, tak jedno z možných vysvetlení, ktoré som čítal, je aj, že u nás je poháňa aj to plošné kompenzovanie cien energií, ktoré vlastne tým pádom tú infláciu tlačia tak vysoko. Keď sa vrátim k tej konsolidácii, tak zrejme tá doba tých plošných kompenzácií, to bolo 2 miliardy ročne, teraz zase slubuje táto úradenská vláda, že aj na budúci rok to takto bude, asi áno naozaj, váš šéf, pán Tod hovorí, že to si nemôžeme dovoliť plošne kompenzovať 2 miliardy energie a k tomu ešte prídavky a ďalšie sociálne dávky, to je naozaj život na vysokej nohe. To bude koniec tohoto? Tak ja dúfam, že už budúci rok tomu bude koniec, pretože tie náklady niekto bude musieť splatiť. A to, že máme ako tak nízke ceny energii a naozaj treba povedať, že napríklad minulý rok sme mali druhé najnižšie ceny elektriny a štvrté najnižšie ceny plynu v Európskej únie no som to teraz povedal naopak Takže čo my robíme je, že dotujeme energie pre všetky domácnosti bez ohľadu na to, či si to môžu alebo nemusia dovoliť. A hej, ja si myslím, že mali by sme sa sústrediť na tých ľudí, povedzme 10-20% ľudí s najnižšími príjmami. Tým treba pomôcť s vysokými cenami energie, ale neviem, prečo štát dotuje energie aj mne. To by vôbec nemusel. taký sklený zvon, ktorý politici vytvárajú okolo všetkých občanov, že vlastne nech sa deje čokoľvek, vás sa to netýka. My to zaplatí ale vy vlastne hovoríte, že zaplatia to naše deti v tom dlhu. Naše deti, alebo možno už my sami o 5 alebo 10 rokov. Takže len... Rozdiel je v tom, že keď neveríme tomu, že sa tie ceny zvýšia, tak sa na to ani nepripravujeme. A mohli sme, nej, mnohí z nás mohli prijať opatrenia, aby sme tých energií miniali menej, od zateplovania cez úspornejšie spotrebiče, až po to, že nebudem vetráť a, a radšej teda stiahnem to kúrenie alebo prípadne si kúpim teplejší sveter. A predsa len sveter za 20 eur je oveľa jednoduchšie riešenie, než robiť zateplovanie za 5000 Eur, alebo než doplatiť na kúrení každý rok 500-600 eur navyše. Inak veľmi zaujímavé, keď som počúval tie rôzne predvoľobné debaty, bola aj e, téma sociálnych dávok, plošnosti versus adresnosti, kde som sa dopočul, len myslím, že to bol Peter Pellegrini, ale teraz nechcem mu jeden z proste stop lídrov hovorí, že vlastne keby sme to robili adresne, že to sú len také kozmetické pre ozdobu, lebo však vlastne nič by sme neušetrili, toto je krajina chudobných ľudí, vlastne všetci tu žijú pod 700 eur, a menej, takže vlastne všetci to potrebujú. Toto asi nie je dobrý prístup a druhá vec, čo by som sa chcel spýtať, naozaj, ako chceme ísť na tú adresnosť, keď vy sám hovoríte, a ja som s tým tiež stretol pri opise, to je ten informačný systém, že my máme systém, kde sa nevieme spárovať údaje, kde proste nevieme robiť adresnú pomoc, lebo nemáme tie údaje. Nevieme úplne dobre robiť adresnú pomoc, pra, to je pravda, a preto napríklad treba tie údaje zbierať a to je aj napríklad, hej, to je na ilustráciu toho, jak som hovoril, že urobiť tú konsolidáciu z roka na rok je oveľa bolestivejšie, ale zozbierať správne tie údaje, ktorí ľudia sú členmi jednej rodiny, jednej domácnosti s takou presnosťou, aby sme sa na to vedeli spoláhnuť a zároveň k tomu povedzme priradiť aj ich obvykle bydlisko, tam, kde naozaj bývajú, tam, kde chceme, aby mali teplo a aby im vždy svietilo a k tomu priradiť čísla elektromerov alebo plynomerov, tak to je práca povedzme na dva roky, thank okay. you A po tých dvoch rokoch by sme vedeli veľmi adresne pomôcť s kúrením alebo s elektrínou tým, ktorí si to inak nevedia dovoliť a pre všetkých ostatných výrazne zvýšiť ceny. Ale... A nebolo by to teda na okrasu, ako hovoril Pellegrini? Nie, je to, je to naozaj, že pomôžeme tým, ktorí si sami nevedia pomôcť, ale drvíva väčšina nás, buď hej, v zásade všetci, ktorí majú mzdu na plný úvezok, alebo ak je to rodina, kde zarábajú obaja rodičia, tak keď sú obaja zamestnaní, tak vieme si to dovoliť. Tiež dôchodcovia, ktorí žijú ako pár tak väčšina z nich si to vie dovoliť, najmä keď tie vyššie ceny sa premietnú vo valorizácii dôchodkov. Ale koho potrebujeme podporiť sú buď neúplné rodiny s jedným rodičom a s viacerými deťmi, alebo prípadne osamelí dôchodcovia, kde z toho jedného dôchodku je podstatne ťažšie sa starať o tú domácnosť. Takže toto potrebujeme vedieť identifikovať a naozaj identifikovať to až na tú úroveň, že ktorý je to elektromer alebo plynomer, akú mal spotrebu za posledných 5 rokov a potom vieme povedať, že komu treba pomôcť a kto si vie pomôcť sám. A takáto pomoc môže byť oveľa yeah. uh, menej nákladná než plošná, Porovnajme si opatrenia, ktoré boli príjmané v priebehu roku 2002 na zmiernenie dosahov vysokej inflácie. To boli tie rôzne 100 eurovky, ktoré išli rôznym skupinám. A možno ľudia z toho majú takú pachuť, pretože tie 100 eurovky išli, že najprv to dostali ľudia v sociálnej núdzi, potom išlo na každé dieťa, potom sa pridalo ďalším rôznym skupinám a išlo to veľmi postupne, ale keď sme si to narátali dokopy, tak pre tých možno najchudobnejších 20 obyvateľstva tieto 100 eurovky zmiernili skoro polovicu vplyvu vysokých cien. To boli opatrenia dokopy za niekoľko stoviek miliónov eur a vyriešili nám polovicu celkového problému vysokej inflácie. Oproti tomu rok 2023, čiže tento rok, kde opatrenia boli plošné a drvivá väčšina z toho sú zafixované ceny elektriny alebo len mierne zvýšené ceny plynu a kúrenia, to sú dokopy 3 miliardy eur, z čoho asi miliardu nám zaplatí Európska komisia, ale to je z eurofondov, ktoré teda nevyužívame na niečo iné. Takže spolu naozaj skoro 3 miliardy eur. A v absolútnych hodnotách sme viacej pomohli bohatým než chudobným, lebo samozrejme, že bohatší človek... Ľudia to ani necítia full for slow. A v... myslím, že to ľudia cítia a ľudia si snáď aj uvedomujú, že máme veľmi nízke ceny energii, ale už to berú... Ale viac, aj tak viac. Už to berú ako takú skoro samozrejmosť. No. A keby sme boli vedeli túto energopomoc dávať adresne, tak mohla byť niekoľkonásobne lacnejšia. A nemuseli sme tie náklady prenašať do budúcnosti, lebo v konečnom dôsledku ja napríklad to, čo som tento rok ušetril na energii, na elektríne a na kúrení, tak to splatím v nejakých vyšších daniach alebo možno v nedostupnosti štátnych služieb o 5 rokov, keď sa to celé bude splácať. Len popri tom bude to, že nikto z nás necítil potrebu šetriť, pretože tie ceny zostali také príjemne nízke. My sme aj podľa ústavy sociálny štát, no na jednej strane máme čo aj, dávku hmotnej núdzi pod 70 eur, životné minimum sa nevalorizovalo alebo nemenilo 20 rokov aj na šialene nízkej úrovni, ale keď si pozriem, napríklad vyšovali sa penzie o takmer 20% tento rok, platy v štátnej správe o 20%, učiteľom 24, čo ešte viac, plošne zase. Takže sme sociálny štát, ale môžeme si dovoliť takúto vysokú nohu sociálneho štátu? Naozaj sme krajina, ktorá aj podľa ústavy je sociálne orientovaná a trhová ekonomika. Tiež je pravda, že máme jedny z najnižších príjmových nerovností na celom svete a podľa toho, na, aký, na aké dáta sa pozriete, tak niekedy sme medzi OECD, čiže bohatými krajinami, niekedy sme prvý s najnižšími nerovnosťami, niekedy druhý, tretí po Slovensku alebo Dánsku alebo Česku. A popri tom nám cez tú sociálnu sieť nejako prepadávajú niektoré skupiny občanov, lebo naozaj dávka v motnej núdzi 74 eur. Neviem si predstaviť, ako chce niekto naozaj žiť zo so 74 eur mesačne. A k tomu sa pre väčšinu ľudí sa k tomu pridá ešte aktivačný príspevok a príspevok na bývanie a možno nejaké detské prídavky, ale sú skupiny obyvateľov, ktorí, ak žijete v obci, kde sa starosta o to nestará a, a, nie sú tie aktivačné práce, tak nedostanete aktivačný príspevok. Ak bývate niekde v osade, kde sú nevysporiadané pozemky a vlastne ste tam v chatrči na čierno, tak nedostanete príspevok na bývanie. Proste veľké oka v tej siete sociálnej. Že sú nejaké skupiny obyvateľov, čo nám cesto prepadajú a to je možno aj ten strátený potenciál, že keď tu máme ľudí, ktorí dlhodobo žijú v generačnej chudobe, tak z nich asi nespravíme výskumníkov, ktorí nám o 10 či 20 rokov budú ťahať rast tejto krajiny. Potom, čo sledujete, volebnú kampaň alebo predvolebnú kampaň a všetky tých sľuboch a tých výbavých odpovediach tej konsolidácii, nemáte ako nielen ekonóm, ale ako občan tejto krajiny obavy, že naozaj už ob, možno pár rokov zažijete tú grécku cestu, že naozaj prídu nejakí komisári a povedia nám, že tak vážený ako koniec párty a teraz nižšie platy alebo rezanie penzí a tak ďalej a tak ďalej? Tak obavy mám a aj preto sme ako rozpočtová rada pred dvoma týždňami dali takú tú výzvu na to, že si myslíme, že súčasťou pred volebnej diskusie by malo byť aj načrtnutie východi z toho veľmi zlého stavu verejných financií. Počuli ste ho zatiaľ? Ako keď počúvate alebo pozeráte tie volebné diskusie, tak. Spomína sa to veľmi často, veľmi sa o tom diskutuje, čiže je to, je to súčasťou toho povedomia. A my sme vlastne hovorili, že zdravé verejné financie to nie je ani pravicová, ani ľavicová otázka, nie je to ani otázka konzervatívnej alebo liberálnej politiky, to je naozaj otázka zodpovednej a nezodpovednej politiky. Hovorí, že zdravého rozumu u nás tak. Presne tak. A keď, keď, sa na to spýtate, tak každý jeden politik sa snaží prezentovať ako zodpovedný. A skôr myslím, že je to na nás voličoch, aby sme teda sa ich pýtali aj na to riešenie financovania a nie len na to, že čo slúbia, ale aj skade sa to vezme. A verím, že keď tá diskusia bude racionálnejšia po voľbách, že bude možno jednoduchšie rozprávať s budúcou vládou a nájsť nejaké riešenia tak, aby tá konsolidácia nebola príliš bolestivá. Ono trochu to bude bolieť, musíme sa s tým zmieriť. Ale keby sme to neriešili a príde na to, jak ste hovorili, že dojdu komisária, predpíšu nám šetrenie naozaj veľmi rýchle, tak to bude oveľa bolestivejšie. Takže mali by sme sa snažiť sami k tomu pristúpiť dospel, a nebyť tým nejakým dieťaťom, ktoré bude vychovávať Európska únia alebo Medzinárodný menový fond. A keď sa o svoje záležitosti postaráme sami, tak to bude znesiteľnejšie. Úplne na záver, pozná to zrejme každý, kto mal alebo má hypotéku, alebo si bral, alebo má nejaký spotrebný úver, alebo niečo podobné, že bankou ťahá na ten, za ten kratší koniec, dá sa s ňou vyjednávať, ale v konečnom účte, keď si zoberiete nejakú pôžičku, musíte ju zaplatiť za tých podmienok, ktoré vám banka povie. Mnohí ľudia si môžu ale povedať, naozaj v tejto situácii aj štát ako entita, že jednoducho na tých medzinárodných trhoch je, ak má tie dlhy ako nahý v trení, že proste je odkázaný na dôveru a nedôveru tých, ktorí si kúpia tie jeho dlhy a zaplatia ich za nejaký úrok samozrejme, a ten náš dlh, to je náš prísľub. A predsa sľuby sa majú dodržiavať, zmluvy majú platiť. A keď sme si my požičali za nejaký úrok, ktorý sme ako krajina, ako naša vláda to za nás dobrovoľne akceptovala, tak to predsa máme dodržať. Nie je nejakou cestou, že vyhlásime štátny bankrot a potom bude zase slnečno. Hej? Skúste si to predstaviť, keby sme boli krajinou, ktorá nedodrží svoje sľuby a nesplatí peniaze nejakým zahraničným investorom, ako potom chcete veriť tomu, že tento štát vám o 20 ako bude vyplácať dôchodok. Ako náhle štát raz prestane dodržiavať svoje sluby, tak kde to skončí? Aké iné sluby nebude dodržiavať? Takže ja si myslím, že je veľmi kľúčové a ak chceme byť a stále sme jednou z tých bohatých krajín na svete a jednou z tých lepšie fungujúcich krajín na svete a k tomu patrí aj to, že teda stojíme si za všetkými svojimi slubmi a potom je to aj súčasť to dôvery nielen z výšku sveta, ale aj dôvery celej našej spoločnosti v to, že to, čo nám štát slúbil, tak to dodrží aj o 20 aj o 30. 40 rokov. Toľko Martin Schuster z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie a dovidenia. Všetky podcasty z pravodajského portálu SK nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.